Toto sme tu ešte nemali. Vegi. Toto sme tu poď ešte nemali. Tancuj. Toto sme tu ešte. Toto sme tu ešte. Toto sme tu ešte nemali. Hej, hej. 100%, 80%, 50%, nakoniec 15%. Všetci vo svete nadávajú celej Európe, že sme to asi prehrali s tou Amerikou. Akurát u nás na Slovensku tvrdia, že je to špica tých 15%. Áno, je to špica. A viete, kto sa z toho najviac teší? Naša vláda. Vláda Roberta Fica. A toho Roberta Fica, ktorého chceli pred tými voľbami znemožniť tí odporní influenceri a tí hnusní Briti. A keby sa im to podarilo, tak by bol už Smer teraz v riti. Ale takto budeme v riti všetci, len trošku neskôr. Treba si počkať. A treba si počkať, kým sa už odpojíme od toho hnusného Rusa a začneme všetko brať, všetok tovar s nápisom Made in USA. Teda už teraz letí pozdrav pre Donalda. Ak ešte k tomu aj veľká pusa, pretože za toto všetko nemôže nikto iný ako tá nemecká hnusa. Teda, keď si šťastný, zvolaj hola, hej, hola, hej, keď si šťastný, volaj hola, hej, hola, hej, keď si šťastný, volaj.